Pozdravujem vás, priatelia. Volám sa Ondrej Eršek a som zakladateľom a spolumajiteľom spoločnosti Heyra SRO, ktorá sa zaoberá distribúciou voľne divokoloveného a teda žijúceho a loveného lososa. A jedného produktu z neho, ktorého obrázok vidíte tam na tej obrazovke za mnou, a to je ikra. Rozhodol som sa nahrať toto video z jediného dôvodu. Ľudia sa na nás obracajú, že čo to vlastne tá ikra je a ako to chutí a vôbec nepoznajú túto zdanlivo známu, ale v skutočnosti neveľmi známu poživeň. A preto vlastne som nahral toto video, alebo nahrávam toto video, aby sme vás trošku oboznámili s tým, čo to vlastne ikra z lososa je a akú by mohla mať hodnotu aj pre vás. Mám tu pripravených pár faktov. V skutočnosti táto poživeň má také vlastnosti, že by sa možno mohla považovať za super poživeň, alebo tak, ako sa to nazýva, že super food vo svete. A naozaj je veľmi užitočnou poživňou, hlavne pre osoby s nízkou hladinou hemoglobínu a slabou imunitou. V skutočnosti aj v malých množstvách pomáha udržiavať energetickú rovnováhu a silu v ľudskom tele. Poďme sa pozrieť na to, čo v tejto kulinárskej pochuťke je také hodnotné. Kaviár je bohatý na také látky, ako je kyselina listová a stopové prvky. Napríklad obsahuje železo, fosfor, draslík, jód. Obsahuje veľmi hodnotné, ľahko stráviteľné proteíny, ktoré v ňom tvoria takmer tretinu celkovej hmotnosti. V tom proteíne sa nachádza veľké množstvo polynenasýtených mastných kyselín, ktoré pomáhajú vlastne zlepšovať fungovanie celého tela, pretože dávajú do poriadku bunky, z ktorých je telo vlastne poskladané. Tie kyseliny majú zároveň antialergické vlastnosti a sú schopné normalizovať krvný tlak. Kaviár dokonca obsahuje niekoľko vitamínov C, A, E, B, D. Užitočné látky v kaviári majú priaznivý vplyv na krvný obeh a znižujú riziko vzniku krvných zrazenín. A mnoho ďalších hodnot, nebudem vám ich teraz tu všetky vymenovávať. Kde môžete získať túto skutočne hodnotnú poživeň? No, priatelia, mám pre vás domácu úlohu. Skúste nájsť niekde na Slovensku kaviár z divokoloveného lososa. A povedzte nám svoje skúsenosti, pretože my sme si robili prieskum a my sme ho nevedeli nikde zohnať. Teda samozrejme okrem toho, ktorého dodávame my. No teraz, čo robí ten náš kaviár takým hodnotným? Skutočný kaviár je získavaný hlavne z tichomorských lososov, ktorých veľké stáda sa nachádzajú okolo Sachalinu a Kamčatky. Najhodnotnejší kaviár, ktorý je pripravený podľa klasických receptúr, bez pridávania farbív, aromatických a konzervačných látok. No a keď sa pozriete na to, ako je dneska priemyselne chovaný losos a čím je krmený a ako je ošetrovaný, aby neochorel, tak asi prídete na to, ako vyzerá aj tá ikra z takéhoto lososa. No a my sme sa boli pozrieť na výlov takéhoto divoko žijúceho lososa, nie farmovaného, nie chovaného, na Ďalekom východe. Mimochodom, odporúčam pozrieť si náš príbeh na našej stránke www.heyra.sk. A my sme tam strávili nejaký čas a nejaký čas sme strávili aj v tzv. Ikierni, to znamená tam, kde oni spracovávajú tú ikru. No a tam sa pri dodržaní veľmi prísnych hygienických podmienok tie vaječka oddelia od tzv. Jastiky. To je akýsi miešok z takej tenkej, ale veľmi pevnej blánky. Potom sa vajíčka v dvojstupňovom procese solenia osolia v tzv. Soľanke. To je vlastne roztok soli vo vode a určitej koncentrácie. V tom prvom stupni je tá koncentrácia soli asi 4 až 6%, v tom druhom stupni je 6 až 8%. Potom sa tie ikry následne odstredia v takej veľmi silnej odstredivke, aby sa z nej odstranila vlastne všetká voda. A potom je tam veľmi zaujímavý proces kontroly doslova každého vajíčka a odstraňujú sa všetky poškodené vajíčka, respektíve nejaké nečistoty. Je to neskutočne náročná a aj na naše pomery veľmi dobre platená práca.
A nášmu dodávateľovi totiž záleží na tom, aby sa nestalo, že keď niekto otvorí tú konzervu s jeho kaviárom, že by v nej našiel čo je len malú smietku alebo malú chybičku. Následne sa takýto kaviár na presnej váhe plní do plechoviek a pridá sa tam veľmi maličké množstvo rastlinného oleja, čím sa bráni vlastne zlepeniu tých vajíčok. No a potom sa táto konzerva celá zoberie a okamžite sa v tej plechovke šokovo zamrazí na 18 až 20 stupňov a tento stav si ten kaviár zachováva, až kým vy tú svoju konzervu s touto pochuťkou od nás vyložíte z mrazničky do chladničky, aby ste si na nej na druhý deň pochutili. Preto sú v tom kaviári, ktorý dodávame my, zachované všetky užitočné látky, minerály a vitamíny a zachováva si prirodzenú chuť. Takže potom tú plechovičku zoberiete, takýmto spôsobom ju otvoríte a tu je tá vaša pochuťka. A my vám prajeme skvelý kulinársky zážitok. Dobrú chuť.